To nemôžem zariadiť. Dám vám čokoľvek budete chcieť. Poznáme sa už roky, ale dnes je to prvýkrát, čo si za mnou prišiel poradu a pomoc. Nespomínam si, kedy si ma naposledy pozval domov, čo i len na kávu. A to je moja žena kmotrou tvojho jediného dieťaťa. Takže k sebe budeme úprimní. Nestál si o priateľstvo a bál si sa byť mojím dlžníkom. Nechcel som sa dostať do problémov. Ja ti rozumiem. V Amerike si našiel svoj raj. Mal si živnosť, slušne sa ti darilo, polícia ťa chránila a veril si tu súdom. Priateľa ako ja si nepotreboval. Ale teraz si prídeš, hovoríš, Don Corleone, dajte mi spravodlivosť. Ale neprichádzaš s pokorou. Neponúkaš priateľstvo, ani ma len neoslovíš krstný otec. Namiesto toho prídeš v deň svadby mojej dcery do môjho domu a chceš, aby som vraždil. Za peniaze. Žiadam vás o spravodlivosť. To nie je spravodlivosť, veď tvoja dcera stále žije. Tak nech aspoň trpia, ako trpela ona. Koľko mám zaplatiť? Buonasera. Čo som kedy urobil, že sa ku mne správaš tak pohrdavo? Keby si za mnou prišiel ako priateľ, tak by ten sviniar, ktorý ublížil tvojej dcére, trpel ešte dnes. A keby si náhodou čestný muž ako ty narobil nepriateľov, boli by to aj moji nepriatelia. A vtedy by sa ťa báli. Budete môj priateľ. Krstný otec. Dobre. Jedného dňa, a ten deň možno nikdy nenastane, ťa aj ja požiadam o láskavosť. Ale kým nastane, príjmi spravodlivosť ako dar k svadbe mojej dcery. Grácie. Grácie, krstný otec. A daj to Clemenzovi. A chcem spoľahlivých ľudí, takých, ktorí sa nenechajú uniesť. Nie sme žiadni mesiari, nech si ten funebrák myslí, čo chce.